Takže v prvom rade by som chcela povedať, že v tomto videu bude veľakrát použité slovo buzna. Ja nemám čas na päťslabičné slova homosexuál. Tieto akože korektné caciky, hej. A chcem upozorniť stranu zelených, Inakos a všetky tieto strany obhajujúce teplé práva, aby mi nespamovali mail, že slovo buzna je nekorektné. Ain't nobody got time for that. Ide ma originál jebnúť. Mne tak strašne chýbajú buzny. Proste idem po ulici. Na vlastné oči vidím buznu. Dojdem k nej, však tak môžeme byť kamoši, neviem čo. Však vrana k vrane sa dá, zákon džungle, alebo ja neviem, jak sa to volá. Všetci velíte, že ne, ja není som gay, ne, ja som heterák. Zlatino, máš takto na ruke prehodenú kabelu Vivienne Westwood a netvrď mi, že to je pánska taška, lebo vidím, že to je kabela. Ja mám nabuzný nos. Haló. A neboj sa priznať, že máš kus. A tým, že mi pozeráš do výstrihu, ma veru neošáliš. Akože ktorý heterák má kabelu Vivienne Westwood? Neoklameš ma. Teoreticky David Beckham aj to preto, že Vicky mu pohrozila trestom smrti, ak si ju nedá. Strašne postrádam gay komunitu, proste úplne mega. All by myself. Nemám s kým chodiť na kávu a hejtovať každého, kto prejde okolo a... Don't wanna be all by myself. Bez buzien nemám spravené vlasy. Chodím tu jak bezďak. Odrasty mám na hlave dlhé jak čínsky múr. Hej, heteráčky velice, ježiš, aké máš fajné ombre. Ombre? Ďalšia vec, neviem si spraviť make-up. Akože dobre, stretla som tu jednu transku, ktorá velice, jak ma ona ide namalať vonku. Nič proti transkám. Jedna rada. V živote neverte transke, keď vám povie, že vám spraví prirodzený make-up. Ja vôbec ani neviem, čo si mám dať na seba. Rúžové flitre a káro, proste experimenty, pičoviny. Vyzerám jak pokrvná sestra Martinky z Turca. Akože sú tu lesby, ale... Čo? Možno keby som chcela vedieť, v ktorom Lidli majú zľavu na telové podprsenky a teplakové súpravy, tak možno by to bolo fajn, ale... No. Lesby. Ľudia, dajte svojmu životu zmysel a choďte, prosím vás, 22. do Bateliéru na tepláreň, čo je že najviac popiči akcia. 22. marec, tepláreň, tvárenská. Teraz má narodení 2 roky a ja som s ňou vo vzťahu 2 roky. Nebudete si nič pamätať asi najskôr, ale to je fajn. Dajte pozor na moje slovenské bratislavské buzny, ktoré neskutočne milujem. Bez buzien život nemá zmysel.